Všetci vieme, čo sú to synchronicity, keď jednoducho na hodinkách, na bločkoch alebo všade, kam sa pozrieš, vidíš čas, ktorý má rovnaké čísla opakujúce sa, či už vidíš rovnaké čísla na špezetkách a tak ďalej. Čo sú to synchronicity, o tom som robila samostatné video. Ale dnes si chcem niečo sama sebe vám povedať niečo o tom, keď vidíš konkrétnu synchronicitu, a to konkrétne číslo 33. Toto je veľmi, veľmi silná a špeciálna synchronicita. Pár ľudí mi o tom aj hovorilo, že vydávajú v poslednej dobe toto číslo a mne sa to deje ináč takisto dosť poslednú dobu a došli mi všetky možné odpovede, čo to vlastne znamená, preto vám to posuniem ďalej. Takže ak aj ty vydávaš túto synchronicitu, alebo aj keď ju nevydávate, pozerajte ďalej. Možno sa niečo zaujímavé dozviete, pokiaľ tu fľaška, potvrdenie. Dobre, číslo 33 je majstrovské číslo. Toto číslo sa začne ukazovať ľuďom, ktorí prechádzajú do iného stavu vedomia, do inej dimenzie vnímania reality. Je to majstrovské číslo určitého duchovného rastu, že ste akoby dosiahli určitý stav na tej duchovnej ceste, kedy sa sami stávate určitým majstrom. Kedy ste akoby už pochopili všetko podstatné, všetky základy a pozeráte sa na veci už akoby z úplne vyššieho, povedzme levelu, ako hovorím, iná dimenzia, iné vnímanie reality. Toto je číslo, ktoré hovorí a respektíve presahuje absolútnu nejakú bežnú ľudskú skúsenosť. Toto sa bude zobrazovať hlavne ľuďom, ktorí tu mali určitú svoju špecifickú cestu, ktorí sú vedení určitým tímom, astrálnym tímom. Hej, toto je číslo, ktoré sa bude objavovať ľuďom, ktorí sú na určitej duchovnej ceste, ktorí majú dostatočne otvorené svoje vedomie. No a toto je majstrovské číslo, ktoré samé o sebe hovorí o tom, že ty si už majster v určitom vnímaní, pochopení, že máš určitý nadhľad. Takže o tomto akoby hovorí táto synchronicita, že človek tu má určitý nadhľad a už dosiahol určitý stupeň toho duchovného rastu a teraz sám sa stáva určitým učiteľom. O tomto je číslo 33. O čom nám ešte číslo 33 hovorí? Čo sa týka kresťanstva, tak sa to spája samozrejme s vekom Krista, v ktorom sa teda hovorí, že Kristus zomrel a akoby, že umrel práve v tomto veku, pretože dosiahol určitý taký ten najvyšší stupeň toho duchovného učenia a aj celkovo takej tej, povedzme, služby ľuďom, že už akoby sa môže, povedzme, odpojiť od tohto hmotného sveta a pomáhať ľuďom, povedzme, už len akoby energeticky. A hovorí to teda hlavne o tom jeho akoby tom čine, to, čo akoby reprezentovalo, že už dosiahol takú úroveň tej duchovnej cesty, respektíve ja vám to poviem takto podľa mojich slov, pretože to, ako to podáva kresťanstvo, nie je to úplne celé. Tu nejde o to, že on umrel v tom veku, pretože to ani nemusí byť pravda. Ten vek bol akoby kľúčový a ani to nemusel byť práve ten vek, ale hovorí nám to o tom, že tá 33, že je akoby, to nie je, že fyzický vek, to je duchovný vek. Ak mi rozumiete, to je duchovný vek, kedy sa dostaneš do tej 33, kedy naozaj si už ochotný vlastne, absolútne si oslobodený a odpútaný od všetkých týchto, povedzme, od tohto materiálneho sveta, že si tak duchovne povznesený na to všetko, vieš a cítiť a jednoducho rozdávať bezpodmienečnú lásku, vieš sa obetovať pre druhých. O tom to je, ako aj to Ježiš robil, hej, že sa akoby obetoval práve v tomto veku, že sa nechal ukrižovať, tam je to tak symbolicky teda povedané. Presne o tom to je tá 33, to je duchovné zmajstrovanie všetkého, hej? Všetkého a tu už akoby človek začína byť učiteľom, tak ako bol proste Ježiš, že ide sám vlastne tým príkladom a keď sa vám ukazuje proste 33, tak je to aj
o určitých vyšších duchovných čakrách, ktoré sa vám otvárajú. Hej, ak ju proste vydávate často 33, tak je to aj o tomto. Hej, ak nevydávate, ok, nevadí, možno raz. Možno raz tam dojdeš. A je to veľakrát o tom, že si nás Boh akoby sám povolal na to, aby sme vlastne dokázali vôbec vyliezť na tom rebríčku určitého duchovného vnímania, duchovného rastu, aby sme sa vedeli, lebo to je duchovná práca, to nie je o tom, že ty vieš a rozumieš veciam, ale to je o tom, ako moc si vďačný. Ako veľmi sa vieš vlastne ty obetovať, ale nie na úkor seba, ale pre vyššie dobro. Hej? Pre Boha. To je akoby úplné zmajstrovanie toho vedomia s tým činom. Pretože čin bez múdrosti a vedomia je k ničomu. Je to nesprávny čin. Potrebuješ mať proste ten nadhľad, potrebuješ mať to vedomie, potrebuješ byť vedený na to, aby si potom aj v tom svete robil tie správne kroky. A o tom to hovorí 33, že človek je vedený, má otvorené vedomie, je spojený s Bohom, s Kristovým vedomím a podľa toho aj koná. Hej. Trojka ako taká ešte nám hovorí o tom, a ono je to akoby dvojitá sila, keď je to, že 33. Hej, preto to nie je len, že číslo 3, ale je to 33. Pretože to je dvojitá sila tej trojky. A tá trojka hovorí o tom, respektíve hovorí o tých aspektoch akoby telo, mysel a duša. Ak sa ti často ukazuje 33, znamená to, že máš v rovnováhe telo, mysel aj dušu. Že po všetkých týchto akoby troch oblastiach si vyrovnaný v balanse a to akoby hovorí o tom, že si proste otvorený tomu vyššiemu vedomiu. Takže ak sa ti často ukazuje číslo 33, gratulujem. Gratulujem, ak nie je to OK, tak ste sa aspoň niečo dozvedeli. O čom je číslo 33? Je to o Kristovom vedomí. Po tomto videu sa všetci budú zamerať na 33 a budete si ju manifestovať a budete ju vidieť. Že by sa to dalo nafekovať. Určitý stav Kristového vedomia. Nie, to sa nedá. Ale je to o tom, keď naozaj človek začne vidieť, alebo to niekde vidí a symbolizuje to niečo pre neho, lebo synchronicity sú rôzne, ale vy musíte aj cítiť trošku niečo z tých synchronicít, z tých čísel a veľakrát sú to práve nejaké konkrétne čísla, ktoré, keď sa vám často opakujú, niečo vám chcú povedať. No a práve o tom je táto 33, ako hovorím, je to balans. Je to to, že ste v absolútnom balanse, že ste v inej dimenzii vnímania reality a je to majstrovské číslo, to znamená, že sami ste zmajstrovali všetko podstatné. Hej, tu sa robí hrubá čiara za tým všetkým, čo ste sa doposiaľ naučili, lebo to už máte zmajstrované. A teraz vy sami sa stávate určitým učiteľom, určitým príkladom pre druhých. Niekto, kto je schopný sa obetovať, niekto, kto je schopný milovať bezpodmienečne, niekto, kto funguje a operuje v podstate akoby z toho Kristového vedomia. O tom by som povedala, že naozaj je 33, že ste odomkli Kristové vedomie v sebe a na základe neho sa môžete riadiť. A slúžiť ľudstvu, o tom je 33. Keď sa vám ukazuje, znamená to, že nejakým spôsobom máte aj slúžiť druhým, hej? Nie len byť príkladom, ale aj slúžiť druhým, byť tam, kde vás je treba, pomáhať druhým. Hej? Pretože je to naozaj číslo, ktoré je veľmi, veľmi späté s Kristom, s Kristovým vedomím. A čo sa týka jeho, tak toto bola práve tá misia a toto je práve to, čo nás akoby učí. Pomáhať druhým, byť tu pre druhých, otvárať vedomie druhým, pomôcť im tiež sa dostať do tohto stavu vedomia. Takže už si majster. Ak vydávaš 33, ak nie, možno ju začneš čoskoro. Takže toto som chcela určite povedať, pretože vnímam, že viacerí mi spomínajú toto číslo. Mne samej sa tu teraz dosť ako začalo ukazovať. A zrazu proste mi prišli tieto odpovede a hovorím si, že toto je niečo, čo možno niekomu práve pomôže. Takže takto. Dobre, ukončíme to.